Ahojte, moje meno je Renata a dneska si pripravíme špenátovú roládu. Ako prvé si umyjeme listový špenát. Umytý a osušený špenát si teraz nasekáme v Superšéfovi. K nasekanému špenátu si pridáme 3 vajíčka, žltky dáme zvlášť do špenátu a bielka vyšľaháme v rýchliku. Ďalej do zmesi pridáme pretlačený cesnak, troška soli, múku a nakoniec vyšľahaný sneh s bielkou. Vymiešané cesto natrieme na silikónovú podložku a dáme piecť do rury. Kým sa nám roláda upečie, pripravíme si slaný krém, ktorým budeme roládu plniť. Používať budeme cibulu, vajíčka a nátierkové maslo. Roládu ešte teplú stočíme a necháme vychladnúť. Vychladnutú roládu naplníme slaným krémom a opäť ju dáme vychladiť. Stuhnutú roládu si nakrájame a pri slávnostnejšej verzii si ju môžeme aj nazdobiť. Ďakujem, Renátka, vyzerá to fantasticky a sa teším, si veľmi šikovná. Ďakujem za pochvalu, Editka. Príprava rolátky je veľmi jednoduchá, odporúčam vyskúšať. Fantastické pohostenie nie len na všedný deň, ale aj na slávnostné dni. Super, tak poďme na to. Mňam. Prídem domov a idem to vyskúšať aj ja. Určite poteším aj rodinu.